Čo máš dnes proti smútku za domovom? Držkovú polievku, potom srnčie stehno na červenom víne so šalotkovou omáčkou a bamberské rošteky. A ako zákusok vdovské bosky. Tak by som chcel smútiť aj ja. Bohužiaľ máš dietu. Tu som prerušil z náboženských dôvodov. No tak, Hofer, daj pokoj. Z náboženských dôvodov? Áno, pri vysvetení za kňaza som mal ideálnu váhu, 80 kg. Dnes mám vraj 160. Obávam sa, že polovica musí ísť dolu. Lenže v tom je ten problém. Keď zhodím 80 kg, kto mi zaručí, že to nebude práve tých 80 vysvetených? Ostanú mi len nevysvetené. A keď zhodíš aj 4 kg, čo si mal pri krste, možno už nebudeš ani kresťan, ale pohan. Áno, to je tá dilema. Správne, lebo na nevinnom kile nevidno, či je vysvetené alebo nevysvetené však. Preto som ako farár doslova povinný každé kilo zachovať. Absolútne. Zostane ti niečo aj pre mňa? Samozrejme, posad sa.